Malý Jimmy ležal a spal vo svojej posteli, keď ho náhle zobudili kroky v jeho izbe. Pomaly vykúkol spod perín, aby zistil, čo sa deje. Uvidel muža nesúceho mŕtvoly jeho rodičov. Potichu ich položil na zem a ich krvou začal písať na stenu. Potom sa otočil a skryl sa pod posteľ. Jimmy v tej tme nedokázal prečítať nápis na stene, no vedel, že musí byť potichu. Predstieral, že spí, zatiaľ čo muž pod jeho posteľou ťažko dýchal. Prešla hodina a začalo sa pomaly rozvidnievať. Jimmy sa opäť pokúsil prečítať nápis na stene. Keď ho uvidel, zalápal po dychu. Viem, že si hore.